Dnes na streame rozdávame 100 eur. Takže dnes sme vyhlasili súťaž o 100 eurovú poukážku. Podmienky sú veľmi jednoduché, stačí nakúpiť hociaký tovar, hociakej hodnote a máte jeden tiket do kolesa šťastia. Samozrejme, ak predobjednáš, máš plus 1 tiež. Za každých 30 eur nákupu v jednej objednávke na našom live Rip and Chip máte plus 1 tiket do kolesa a ak príjete do betlu, dostávate ďalší, takže takýmto spôsobom môžete mať kľudne 3 tikety. Betlíme dneska 4x Surging Sparks alebo 3x Obsidian Flames. Zároveň máme Hunty na Surging Sparks, Pikachu Altart na Super Electric, Pikachu Altart a na OBF Charizard Altart. To znamená, za každú jednu vyťahnutú túto kartu máte 50 eurovú poukážku. Poukážku bere len ten prvý. Takže buď prvý, vyťahni u nás Altart z OBFK, Super Electric alebo Surging Sparks a dostaneš od nás ďalšiu 50 eurovú poukážku. A to sa vyplatí. Takže čaute, vidíme sa o 20:00.